Ahojte, vítajte u tohto videa a toto video je, že mi prišli 2 balíky a sú super, takže ideme ich otvoriť. Prvý balík je tento, ale z druhej strany to nebudem ukazovať, lebo sú adresy a ideme to otvoriť. Takže toto je dopis, áno, tu to píše LPS Ema, lebo dávno som mala iný kanál a tam som sa volala LPS Ema, ale to nebudeme riešiť a ideme na to. Ahoj LPS Kiara, sorry za písmena. Som rada, že si môžeme vymeniť LPS. Ten Beagle je úžasný. Ja si ho dlho prijala. Neviem, čo písať, tak ahoj. Spíš neumím slovensky. To nevadí. Potom tu boli takéto doplnky. Sú to nejaké dinosauriky. Ďakujem, sú to veľmi pekné. No to je cute. Potom tento. A potom takýto stickies, čo je úžasný. Ďakujem. A potom takýto koš, čo je moc pekný. Veľmi ti za ňoho ďakujem. A ideme na LPS. Ako prvý tu je tento nezbierateľský jazvečík. Moc ti ďakujem, je úžasný. Má nalakované uši, ale to mi nevadí. Je trošku špinavý, ale ja ho vyčistím a je moc krásny. Ešte neviem, ako sa bude volať. A je úžasný. Ďakujem. A potom tu je táto úžasná lasička, áno. Moc ti za ňu ďakujem. Ja ju nikdy nevymením, nikdy. A už mám 2 lasičky. Buď to sestry, alebo najlepšie kamarátky. Moc ti za ňu ďakujem, je úžasná. LPS LOL, moc ti za to ďakujem. Tie LPS a doplnky sú úžasné. A teraz otvoríme tento balík, čo je veľmi úžasný. A poďme na to, ja sa teším. Takže toto je dopis a je vážne úžasný, takže ideme ho prečítať. Ahoj LPS Kiara. Ahoj Kiarko, ja som LPS Jezevčík Vanes, to viem. Jaj. Dúfam, že Doga sa ti páči a je v ok stavu. Posielam ti aj mini SHC. Ach, tá moja gramatika. Ale nevadí. Máš super MVLPS. Dala by som ti... Ja neviem, aké to je číslo, ale nevadí. Odberov, ale nejde to. A v tom videu rozprávala moja mama. Asi myslíš to video, čo si rozbalila ten balík a to nevadí. Aspoň, že si to natočila. Juje moji, je to veľmi pekné. A tu píše Sinej, aj ty Sinaj. A tu je ten jazvečík, čo som ti poslala, je to moc krásne. A tu tá Doga, oh my god, tá je nádherná. Moc krásne kreslíš. Joj, je veľmi pekná a ňuňu. A dopis si určite nechám. A dala si mi ešte jeden obrázok. Omaga, vidíte to? Je to nádherné. Nádherné, moc krásne. Moc sa ti to povedlo. Je to Boží. Omaga, moc ti ďakujem. Je to moc krásne. For LPS Kiara. Ďakujem si, Naj. A teraz ideme na toho pečopáka. A tu SHC som nenašla, v balíčku nie je, ja ti to ukážem, ale vôbec mi to nevadí. Ona tam nie je, ale nevadí.
a ukážeme toho LPS. Takže je to táto LPS Doga. Ja ti ďakujem, je úžasná, Sinaj proste. Je to moja vysnívaná Doga a ty si mi ju vymenila, OMG. A je ešte lepšia pred kameru. OMG. Si úžasná. Určite to bude chlapec, má magnet a neviem, ako sa bude ešte volať. Ale je boží. Sinaj. Ďakujem ti. Takže ďakujem vám LPS LOL a LPS Jazveček Vanes. A toto bolo celé video. Nebudem to upravovať. Sorry, ale tak. A ahoj.